Opäť sme tu s ďalším videom. V tejto časti pôjdeme do nízkych Taur na Denek. V Tauplic si ukážeme dokonalý východiskový bod na spoznávanie okolia. Začíname v Zolgtalskej doline, kúsok pod priesmykom, kade cesta pre motorové vozidlá vedie cez hlavný hrebeň. Po krátkej rovinke popri Kaltenbach-Alm prichádzame k prvému prahu. Na strmom úseku sa dostávame už po 180 výškových metroch k dolnému jazeru Studeného potoku. Tu sa veľmi nezdržujeme a rovno pokračujeme k Strednému jazeru. Od neho ideme ďalším strmým stúpaním až k Hornému jazeru. Celá turistika v tomto videu má približne 8,5 km a podľa map zaberie približne 5 hodín. Parkovisko je v 1600-metrovej nadmorskej výške a treba tak nastúpať len 830 metrov. Denek je vrchol v hlavnom hrebení nízkych Taur. Nízke Taury sú tiež súčasťou celého hlavného alpského hrebeňa, ktorý začína pri Viedni a končí v Taliansku pri Ligurskom mori. Jeho celková dĺžka je približne 1600 kilometrov. Po záverečnom strmom úseku prichádzame na vrchol. Vidno z neho vrchy ako Knallstein, Hochfilzstelle, Kammspitz a ďalšie. Denek má nadmorskú výšku 2433 metrov. Na zostup sme dostali radu použiť neznačený, ale dobre viditeľný chodník popod Schafspitze. Naspäť je to potom rovnakou cestou, ako sme šli hore. Nízke Taury sú pohorie v Rakúsku v centrálnej časti krajiny. Väčšia časť pohoria sa nachádza v Štajersku, menšia v Salzbursku. Najvyšší vrch je Hochgolling, ktorý je len 20 km od nás. Nachádzame sa v podcelku Schladmingske Taury. Ako východiskový bod na výlety do nízkych Taur vám v Štajersku môže poslúžiť tento penzión. V penzióne je veľká jedáleň, bar, terasa, sauna a kúpacia kaďa. V letných mesiacoch sú pripravované raňajky a v zime aj trojchodová večera. V hoteli je možné zapožičať si výbavu na rôzne aktivity v prírode. Dohovoríte sa tu po slovensky, po česky, po nemecky a po anglicky. V obci je dokonca verejné kúpalisko. Len 350 metrov od penziónu je štvorsedačková lanovka, ktorá vás vyvezie na horskú lúku Tauplitzalm. Odtiaľto sa dajú v lete podnikať túry a v zime je tu rozsiahle lyžiarske stredisko. Zábermi z Tauplitzalm sa s vami lúčime a ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.